Ten kľúčový problém, čo ich najviac trápi, je životná úroveň. Dramatický rast cien potravín. Viete veľmi dobre, že tá potravinová inflácia je v priemere na úrovni 30%, čo je absolútne šialené a mrzí ma, že napríklad aj táto úradnícka vláda neurobila v rámci zdražovania absolútne nič, že absolútne nič. My sme už 2 roky na to upozorňovali a to tých ľudí trápi, pretože keď stretnete či už dôchodcu, alebo matku, alebo pracujúceho človeka, ktorí vám povedia, že nevedia, z čoho majú reálne vyžiť, keď sa vám zvýšia náklady na bývanie, na hypotéku, na potraviny, na lieky, tak potom sú to reálne existenčné problémy. Ja chápem, že napríklad Progresívne Slovensko má úplne iné problémy s transgenderom, LGBT a podobne, lebo to sú asi problémy, ktoré ich tu v Bratislave zaujímajú. Ale keď vôjdete do tých regiónov a prejdete sa po nich, tak zistíte, že čo je ozaj na Slovensku dnes problém. Problém je prežiť, pretože táto vláda je na konci všetkých statistík týkajúcich sa pomoci, teda vláda bývala Eduarda Hegera a Igora Matoviča, pretože pre ľudí neurobila nič a tí ľudia to jednoducho cítia. To nebol iba ten chaos a ten s prepáčením absolútny bordel pri riadení štátu, čo ich nahnevalo, ale potom to už bolo to, že jednoducho sa nepostarali o ľudí. A v tomto prípade si my uvedomujeme ako Hlas, že prvoradou úlohou vlády, ktorej chceme byť, je postarať sa o ľudí. Ak na toto zanevriete, potom tam nemáte čo robiť a ani do tej politiky nechoďte.